Chcem zhrnúť nejaké veci, čo sa udiali na tejto starej chalupe, čo je ešte v pláne a viac menej možno čo boli nejaké dobre zvolené kroky a postupy a možno niečo, čo sa aj nepodarilo. V prvom rade, keď sme sa sem nasťahovali, tak kúrenie tu bolo zabezpečené primárne kotlom na drevo, splynovacím kotlom a viac menej bez nejakého zásobníku vody. To znamená, že išlo to všetko priamo do kúrenia, respektíve cez boiler a to nebolo moc efektívne. Som si na to musel spraviť akože dosť taký pokročilý monitoring, ktorý mi podľa teplot, spiatočky a všetkých ostatných parametrov hlási, kedy mám priložiť a tým pádom som akože dosť efektívnil ten systém, ale komín je podimenzovaný na to kúrenie a podobne, takže to kúrenie nebolo nikdy také optimálne, takže pomerne dosť dreva sa spálilo a akože tepla bolo dosť, ale bolo s tým akože dosť roboty a toto som potreboval poriešiť a poriešil som to tak, že som sa rozhodol pre tepelné čerpadlo. A toto tepelné čerpadlo je monoblokové, čo má samozrejme aj svoje výhody aj nevýhody. A v momentálnom setupe mi zohrieva aj užitkovú vodu, aj kúrenie. Je to podlahové kúrenie, staré, s ktorým som nič nerobil, viac menej sa to paralelne napojilo ku kotlu, takže dá sa používať stále aj kotol, aj tepelné čerpadlo. A je to 13 kW jednotka, pomerne dobre nadimenzovaná práve na tento dom. Dá sa povedať, že stíha pekne celú zimu. Ja ho vlastne používam v takých dvoch režimoch. Jeden režim je tichý, to znamená, že v takých menších mrázoch a mimo ako v prechodnom období, tak ho dávam na taký tichý režim, takže úplne tichučky, nehučí to a stíha to. A keď už je takto chladnejšie, že už je primrznuté všetko, tak ho dávam aj na výkonnejší režim, takže si vie celkom viac cucnúť. Čo sa týka spotreby na takýto barák, nezateplený, podotýkam, nepálená tehla, strecha je zateplená nejakou desiatkou, to sa bude riešiť niekedy budúci rok, tak spotreba býva okolo tých 30 až 50 kWh denne, podľa toho, aký je chlad. Samozrejme najhoršie je, keď je okolo 0 stupňov vlhko a vtedy sa často rozmrazuje. To síce není tento prípad, teraz je trošku chladnejšie, ale dokáže o dosť viac namrznúť, čo znižuje efektivitu. A keďže toto tepelné čerpadlo je pomerne hlúpe, tak treba si ho dosť dobre nakonfigurovať. To znamená, že napríklad ten rozmrazovací proces nie je automatizovaný. Teda nastaví sa tak, že proste ako náhle má nejakú teplotu, dajme tomu pod -3, myslím, že ten výparník, ako to funguje, tak on púšťa nejaký 45-minútový cyklus, kedy rozmrazuje jednotku. A toto sa dá konfigurovať. A potom sa dá konfigurovať aj ako dlho rozmrazuje tú jednotku. Takže keď je, dajme tomu, väčšia vlhkosť vo vzduchu, tak sa môže nastaviť, nech sa možno až každú pol hodinu rozmrazuje. A keď je nižšia vlhkosť, tak sa nastaviť, dajme tomu, na 45 minút. Takže nie je to úplne plne automatizovaný systém, ale to som ani ja nechcel, keďže tento dom časom bude viac ako taká chalupa, tak nechcem tu dávať úplne super duper tepelné čerpadlá, ale skôr také jednoduchšie veci, ktoré viac menej spohodlnia ten život z toho hľadiska, že OK, nemusím prikladať na drevo. Nemusím prikladať do kotla drevo. Ináč som s tým veľmi spokojný. Mám to v podstate monitorované, všetko to teče do grafany, všetky informácie viem, čo to tepelné čerpadlo robí. Mám nastavený monitoring, to znamená, že ako náhle by sa niečo stalo, tak mi príde alert. Takisto monoblokové tepelné čerpadlá, ako možno viete, majú nevýhodu v tom, že ak by došlo k výpadku elektriky, tak môže zamrznúť viac menej tá vnútorná jednotka, alebo tá voda, čo tam tečie, ktorá sa ohrieva, a môže sa poškodiť tepelné čerpadlo. Toto mám vyriešené tak, že ako náhle by vypadlo elektrický prúd v zime, tak moja automatizácia toto vie rozpoznať. Automaticky vypne tepelné čerpadlo, vypne nabíjanie auta a tým pádom nechá na tepelné čerpadlo, nech využíva energiu iba na rozmrazovanie. To znamená, že čisto nech ide iba jeho interné čerpadlo, ktoré koluje vodu v systéme, tak aby nezamrzlo. Samozrejme, keď vypadne tá elektrika, tak mám tú fotovoltiku v takom zimnom režime, to znamená backup. Takže keď toto nastane, tak
mám k dispozícii 10 kWh minimálne elektrické energie. A tým, že je to všetko notifikované, monitorované, tak to považujem za pomerne bezpečný systém a mám to aj dosť dobre otestované. Takže asi toľko k tomu. Takže takéto nevýhody aj monoblokového teplného čerpadla sa dajú celkom ľahko mitigovať takýmto spôsobom, ale tak treba si byť toho vedomý a môže naozaj nastať situácia, že človek vyšiel mesiac preč v zime a potreboval by vzdialene ohrievať ten dom a došlo by k nejakej dobej situácii, že akurát brutálne mrzne a vypne sa elektrický prúd a náhodou by zlyhal aj takýto backup, tak sa môže kľudne poškodiť to teplné čerpadlo. Takže treba to mať dosť dobre otestované a nastavené. Fotovoltika funguje perfektne. Viac menej prechodné sezóny dokáže aj pekne potiahnuť vykurovanie, ohrev teplej vody a podobne. Cez leto samozrejme chladenie domu, nabíjanie auta úplne v pohode alebo cez tú celú sezónu. A samozrejme v zime je to slabota, keďže aj teraz vidieť, že tento strom tam tieni, tak v zime ja toho moc nevyrobím a skôr to využívam tak, že naozaj seba v zime nabíja baterka a je to čisto na backup. Takže asi toľko k teplnému čerpadlu a k fotovoltike. Samozrejme plánujem nejaké updaty, skoro prerobenie celej tej sústavy, rozšírenie o ďalšiu baterku 15 kWh, ale tak to momentálne nemá prioritu, keďže môžete vidieť, že celý tento pozemok je pekne rozkopaný. Tak venujeme sa teraz primárne tomuto aj s mojím kamošom, majstrom Davidom, ktorý mi to tu rieši. Tak ako môžem k tomu zosumarizovať asi toľko, že robili sme základy, to znamená, tuto sme vykopali jamu jak hovado a spevnili sme základy, keďže prvá časť domu mala kamenné základy, potom tuto začali nejaké betonové základy a tu boli ďalšie betonové základy aj s garážou. Garáž bola tiež akože pomerne v zlom stave, asi v najhoršom. Keď sa vrátim sem dozadu, tak tu je možné vidieť, jak to bolo celé popraskané, rozbité a my sme tu spravili kompletne zvonku okolo celej garáže nový základ a vnútri sme proste spravili celú až 40 cm deku. Takže odtiaľ to sa lepšie pozrieť. Tam niečo bude vidieť, ale asi nebude. Tu je vlastne spravený stĺp a tu bol preklad. Tam sa ešte porieši brána, zatiaľ je to na zimu zavreté. Rovno vlastne tu môžete vidieť trubky, tu je príprava na dažďovú vodu a tu je spravený vsak, do ktorého sa dá aj pozrieť donútra a zistiť, v akom je stave voda. A môžem povedať, že funguje to perfektne, to znamená, že zatiaľ tento odvod a vpredu dve riny to pekne dokáže absorbovať. Takže dá sa povedať, že dom bude úplne suchučký a bez problémov. Tu je vidieť, že sme dali aj nopovú fóliu. Nech je úplne suchý ten dom. Tu keď sa dostanem dopredu, tak takisto. A ešte nás čaká niekedy spreď zadnú časť domu. Tu, keďže už sme tu kopali a mali vykopanú jamu, tak sme spravili aj vodovodnú šachtu, keďže do budúcna sa môže dať napojiť aj studňa. Tu sme spravili základ na plot. Tu bude plot, jedna stĺpica, druhá stĺpica. Asi takto to nejak vypadá. Elektrika dotiahnutá do jednej strany aj na druhú stranu. Takisto príprava cez plot žumpu, aby sa dala už potom ťahať niekde spredu z plotu a nemusel ísť s autom až sem dozadu. A celkovo tento podklad vlastne pod zamkovou dlažbou, ktorý sa ešte bude upravovať. Takisto elektrika sa pripravila aj tu, lebo táto strecha má celkom dobrý potenciál na to, aby tu bola takisto fotovoltika. Takže kompletne príprava. A tak. Roboty dosť, ale
postupne sa to posúva. Tuto je ešte dosť bordelu, ktorý treba odstrániť. Toto sme nestihli zrušiť. A tento pozemok ešte nie je môj, ale je prisľúbený, že bude môj. Budem ho kupovať od tohto suseda tu. Zatiaľ toto mám zorané, vidieť asi odtiaľto na nejaké sadenie, takže môžem ho využívať, čo je skvelé. Keď sa vrátim sem, tak tu mám ďalších 20 panelov pripravených na inštaláciu, ale samozrejme to budem riešiť až keď sa bude riešiť strecha. Úprava strechy. Vtedy chcem aj tú celú inštaláciu trošku viac zoštandardizovať. Ale asi tak, akože... Čo sa týka teda, ešte sa vrátim celkovo k spotrebe. Akorát sa pustil cyklus odmrazovania. Ja popri tom môžem zatiaľ niečo hovoriť. Čo sa týka spotreby domu alebo celkových nákladov na tento dom, aj s fotovoltikou, s teplným čerpadlom, nabíjaním elektrického auta, podotýkam, že s autom jazdím približne 30 000 km ročne. A kompletne dom je celý elektrifikovaný, to znamená, že naozaj všetko, čo sa tu vyrába, teplá voda, domácnosť, kompletne kúrenie je elektrifikované. A podotýkam, že je to starý dom nezateplený a ani zateplený nikdy nebude, čo sa týka fasady, ale strecha sa bude určite zlepšovať a to spraví hodne. Tak mám tu približne 10 MWh ročne spotrebu, čo na náklady je približne nejakých 1600 € asi. Ale treba si uvedomiť, že naozaj tá veškerá spotreba tohto domu sa vlastne deje práve v zime. Čo sa týka práve v zime, keď samozrejme nefunguje fotovoltika a je najväčšia spotreba, takže samozrejme to teplné čerpadlo kľudne môže zožrať niekedy aj 50 kWh samo o sebe, keď proste ide na plné gule. Ale tak s tým sa zase ráta, že ja som s tým úplne rátal, mne to stojí za to, že proste nemusím sa starať o drevo a reálne by som s tým ani moc neušetril. A nehovorím o ten komfort, že to viem celé na diaľku ovládať, monitorovať a mať to plne pod kontrolou, takže tak. A čo sa týka nejakých vecí, čo by sa dali zlepšiť, tak určite toto teplné čerpadlo, možno vidieť, jak je toto pekne celé pod ním zamrznuté. Keď sa ono rozmrazuje a vytvára tú vodu, tak chcem s tým niečo robiť. Buď to dať nejaký odporový drát, ktorý to bude roztápať, a samozrejme to odvádzať už pekne sem do toho vsaku, čo je vzadu, čo by mohlo byť celkom elegantné riešenie. Takže toto by sa dalo vylepšiť, aby to nebol ten ľad. Ako toto bude celé zasypané kamienkami, keď sa tu bude okolo toho robiť zámková dlažba. Takže bude to trošku ináč vyzerať, ale aj tak bolo by to také elegantné riešenie to poriešiť. Aj teraz, ako sa odmrazuje, to je vidieť, že na spodu sa nahromadil trošku sneh, alebo teda námraza, tak sa to až tak úplne dokonale neodmrazuje. A to môže byť tiež tým, že celé to teplné čerpadlo by mohlo ísť kúsoček vyššie, čo by možno zlepšilo tieto vlastnosti a takisto lepšie zabezpečiť celkovo ten odtok. A potom je takých pár dní, kedy a naozaj vyslovene to je okolo práve tej nuly a keď je vlhko, tak to teplné čerpadlo je, dajme tomu, menej efektívne ako keď je minus 10, lebo proste sa furt stále odmrazuje, lebo keď je minus 10, tak sa ráta, že je väčšinou suchší vzduch, tak vtedy môže ísť pekne na plné gule. Tak pár takýchto dní aj riešim, že niekedy zakúrime v krbe, čo je celkom príjemné, lebo dreva tu mám dosť. Takže asi toľko. Do tejto technickej miestnosti teraz by som asi nerad išiel, lebo tu je taký bordel, lebo máme vlastne, tu je tá fotovoltika, ktorá funguje spoľahlivo. Tu je ten spomínaný kotel starý a tu je už nový boiler, nahradil ten starý, ktorý tu bol a všetko sa to paralelne napojilo. To znamená, že tuto sa dá viac menej s tým vyšachovať tak, že môže ísť kotel čisto na toto, na ohrev boileru plus podlahového kúrenia. A všetko to je vlastne monitorované nejakým Raspberryčkom, ktoré tu zbiera nejaké teploty, dá sa vidieť na displeji a viac menej dokáže mať
pomerne dobré informácie o tom, jak ten systém funguje. Toto som tam nalial ako takú ochranu do celého systému. Predtým som tam dal taký čistiaci, je tu taký filter, ktorý pravidelne čistím. A postupne ten systém teraz dostáva do takého stavu, že aj napriek tomu, že sú tu staré trubky, tak viac menej keď to tesní, tak nemám dôvod to teraz nejak meniť a tieto červené myslím, že boli ešte pomerne kvalitné v tej dobe, takže to budem riešiť, až keď sa bude riešiť aj vnútrajšok nejak poriadnejšie. Takže asi toľko aktualizácia ku chalupe. Bolo tu dosť hodne roboty na jeseň. Veľa výkopových prác. Ale dôležité je, že aj tá chalupa je zastabilizovaná, lebo tá garáž bola taká, že keby sa možno ešte nejaké 2 zimy nikto nevenoval, tak to možno aj padnúť. A nakoniec sme sa rozhodli, že to celé zrekonštruujeme, lebo aj krov tam je zdravý a viac menej nič tomu nechyba a ušetrilo sa dosť peňazí, ako keby sa robila kompletne na novo tá garáž. Takže garáž by sme si tiež mohli ukázať.